je malá N. Tu si priložíš. Tretie dáš E, hej? E, je to dobré počas. Takže priložíš, aby malo pekne diaľnosť. Máš to. Ečko tam necháme. Prvé je dobré. Poklep. Výborné. Idem teraz za tebe. Máme. Teraz stranou. Dajte všade, ona bude s nami. Poklep. No, ešte môžeme spraviť toto. Písmenka vrátime medzi písmenka, aby sa nám nestratili. No, a teraz ešte čo to dá. Počkej. Čo? No čakaj, ja by som chcel pokonať techniky, ale čo musí to dať, vieš? To máš aj doma na telefóne. Čomu si dáš to telefóne? Stredoveky. Poklep. Stredoveky.